Veľmi pekne ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Pani kolegyňa, vy ste taká pomilená enviroteroristická mladá dáma, ktorá je úplne otrhnutá od reťaze. Jednoducho, tento váš pozmeňujúci návrh zákona nemá nič spoločné s nejakou ochranou vzdušia. My na Slovensku nemáme žiadne smogové kalamity, my na Slovensku nemáme žiadne smogové no-go zóny. Pani kolegyňa, vy si uvedomte, že žijete na Slovensku, nežijete v megalopoliach, ako je Dili, alebo Bombaj, alebo Šanghaj, alebo nejaké Tokio. Jednoducho žijete na Slovensku, kde je 5,5 milióna ľudí. Tvrdíte, že najväčšími znečisťovateľmi alebo najväčším znečisťovateľom ovzdušia sú domácnosti, ktoré vykurujú tuhým palivom. Neviem, kto vám takéto údaje dal, kto takéto štatistiky robil alebo kto takéto veci meral, ale je to čistý blud. Každý jeden človek, každá jedna domácnosť, ktorá vykuruje tuhým palivom, vykuruje dvoj-trojročným úplne suchým drevom, pretože majú buď kombinované kotle, alebo majú čisté kotle na drevnú hmotu. To znamená, takýto kotol nekvalitným spaľovaním by sa jednoducho zničil a bolo by to neekonomické pre rodinu, ktorá vykuruje takýmto tuhým palivom. Jednoducho minimálne množstva spalín a minimálne množstva popolčeka sú z takéhoto suchého dreva. A či sa budeme baviť o kotlinách, ako je jelšavská kotlina, alebo neviem aká kotlina, kde troška toho smogu z toho spaľovania, pretože tam nie je plynofikácia zavedená, nie že úplne, ale vôbec, tak sa tam nachádzajú. Lenže to sa vôbec nedá rozprávať o nejakej kalamite, alebo o nejakej jednoducho ekoteroristickej otrhnutej od reťaze, ktorú ste tu teraz rozprávali. Takže v žiadnom prípade tento váš návrh pozmeňujúci nie je o ochrane ovzdušia, ale je to iba o tom, aby sused udával suseda a chodili ešte nejakí ekoteroristi merať popol, merať spaliny z komínov. Jednoducho, pani kolegyňa, toto je čistý úlet.